To nie je moja kolegyňa moderátorka. To je Nikolka Varadiová, ktorú veľmi dobre poznáte, pretože ona je jednou z mála súťažiacich, ktorá je tejto súťaži verná od úplného začiatku. Však Nikolka, je tak? Áno. Takže ty si tu už po 7 krát. Áno. A bolo niekedy aj nejaké umiestnenie? No už bolo 2-krát. 2-krát umiestnenie, tak ty si silný súper teda na tejto súťaži. Akú pesničku budeš spievať? Metud Kamal. A nehovoria ti ostatní účinkujúci, že teda už by si nemusela chodiť, keď si tu už toľkokrát? Zatiaľ nie. Zatiaľ nie. No ak bude zase nejaké umiestnenie, tak možno, že už aj začnú. Ale ty už máš aj dosť rokov, tak už veľa asi na tejto súťaži spievať nebudeš, čo? Potom bude na Superstar a potom ju budeme stretávať možno niekde v Národnom divadle. Nikolka Varadiová spieva pesničku rómsku však a ty si dneska zobrala ešte aj ďalšiu posilu so sebou. Máš málo muzikantov? No, mám tu huslistu. Takže jej kapela dneska nestačí, takže bude mať ešte aj huslistu pána Martina Horváta. Držíme palce. Zabistral me tu naštěv a me tu je sám. Tuhle já mi rojilo sarkana me tekera a usume me tu tika. Caminaste me vaga Sin me giace tu gele O su golpe stupnane Me duca mal Me duca
No, tak už vieme, prečo si Nikolka doniesla posilu. Skvelý huslista.